Keď som bola malá, tak sme mali takú tetu, ktorá vždy, keď sme sa s ňou stretli a prišla nejaká debata o všeličom, tak ona skoro vždy povedala, ale je vedia, dám. Ja dám, čo by aj z posledných. O peniazoch hovorím stále. Teta taká postaršia to bola. Ja dám aj z posledného. A to vždy pri dákej príležitosti povedala. Tak raz mama jej povedala, teta, a my by sme potrebovali ochotníci, divadelníci v Tisovci na nové kostýmy sa zbierame, hľadáme, lebo potrebujeme už si kúpiť. Mama bola ochotnička a tak. A teta sa tak pozrela, tak, že či by ste aj vy neprispeli, teda, keď takto hovorievate. A tetka sa tak zamyslela a povedala, juj, duša moja, veď ja by som dala, ale ešte som nie na poslednom. A vybavené. Preto hovorím, že je to nie každý, kto má dá. No, ale Milan, ja, myslím na peniaze. Ja, samozrejme, ja som mal starého otca a keď som bol, ja som mal nejakých 6 rokov a brat mal 7, malinké deti sme boli a starý otec bol taký sporovlivý. Sme hovorili, starý otec, daj nám do kina po korune, oči si kaziť. Dobre, tak ale tak na šumienku, vody sa napí. Dobre, tak ako knižku si kúpime, Bibliu čítaj. No a tak aspoň na cigarety. Joj, keď toľko domrzate. Taká bola doba.